vydržíte, nebojte sa. Ja dúfajme. Čiže dá sa tomu zabrániť a určité sú metódy liečebné, keď teraz preberám. Vy ste už s pánom doktorom robili autogénny tréning? Nerobila som nič ešte. Snažte sa, pozerajte sa len na jeden bod, napríklad na ten vypínač sa pozerajte. Áno. Na ten vypínač. A len sa pozerajte a sugerujte si sama sebe, že je mi príjemne. Cítili ste to príjemno? Áno? Áno. Vidíte? Alebo príjemnú hudbu si pustiť. Áno. Príjemnú hudbu, tak? Mozarta. To je najlepšie. Mozart, ale viete čo, vy sa smejete, ale Mozart je geniálny na kolená. A všimnite si, v 4. takte, 3. strofa, keď je, tak tam to také... Tam narazy sú naraz, áno. V tej 4. takte. A v podstate to je veľmi, veľmi dobré, že on to v podstate potom to prelenie také decrescendo, prejde do mezzoforte a to koleno vtedy úplne ako... To je strašne fantastické. Mozarta si rekviem na koleno púšťať. Teraz si povedzte sama, je mi príjemne. Povedzte si. Príjemne. Ešte kľud. Príjemne. Ešte. Príjemne. Je mi príjemne. Tak. Je mi veľmi dobre. Doma sa viem uvoľniť. Pri pozeraní televízie. Mám dobré pocity z niektorých umelcov. Z niektorých nie. Ale to nevadí. Napríklad Andráši. Vy máte nepríjemné pocity z Andrášiho? Áno, máte z nepríjemné pocity, lebo ja... V podstate, ale musíte byť stále naladená, aj keď ho nemáte rada, pozitívne na ňo, lebo jeho vplyv tiež, akože aj ono vplyvňuje kolená. Iba Pročkový. A riadne. Čo si pil? Cítiť. Pivo. Prosím? Borovičku? Prosím, dajte do kránky. Pomaly si zatvorte oči. Tak, zatvorte si oči. Mne sa stále zatvárajú teraz. Ja to neviem, či je to tak borovička, alebo z toho všetko. Cítite pomaličky, ako sa vám krásne príjemne. Musíte sa... Musíte sa koncentrovať, prosím. Ako je vám policiál fajn? Musíte odpovedať. Teraz mi budete odpovedať úplne nemo, nesmiete hovoriť. Musí to byť na nemo. Žiadne áno, tak, žiadny šepkot, nič, čo ste raňajkovali. To není karfiol, áno. Čo budete obedovať? Paprikáš, áno alebo nie? Ešte raz to povedzte nemo. Čo to bolo? Čo to bolo? Je to pivo? Studené alebo teplé? Teplé? Studené, 10 alebo 12. 12 vychladená. Áno. Teraz Mahlatka, Karin. A žena, keď to uvidí, na obrazovke ma zabije.